Ahojte, vítam vás pri dnešnom vlogu. Sedím akurát pred Moose Clinic a idem dnes na procedúru, na ktorej sa budú školiť vlastne noví doktori. A tak ma pozvali ako modelku v podstate na túto procedúru. Bude to niečo ako mezoterapia, ale je to aplikácia kyseliny hyaluronovej. Vlastne mne pravdepodobne budú robiť oblasti krku a dekoltu, takže uvidíme. Ako to celé dopadne, ak to pôjde, tak vám niečo aj natočím, ak to nepôjde, tak vám nenatočím a iba vám poviem svoje prvé dojmy. Potom to a zaznamenám nejaký progres, ale uvidíme teda. Som sama zvedavá, že čo to bude, ako to bude. A dala som si iba taký, že vyslovene, že ľahký make-up. A toto som nemala strašne dlho na perách. A je to teda tento tint od Rare Beauty a veľmi pekne to vyzerá na tých perách. Takže som z toho úplne že nadšená. Veľmi dlho som to nemala a je to extrémne príjemné. A strašne sa z toho teším, že to takto vyzerá pekne, prirodzene. A nemám naličené oči, keby som náhodou plakala. Takže poďme dnu, nech to mám za sebou. Si to si ťaľné. Vlásky do gumičky. Dám si vlásky do gumičky. No, dobre, aplikácia. Zameriame sa teda na oblasti okolia očí. Rátať s tým, že môže byť v mieste modrinky. Niekedy si to proste vypnúť inak nedá. Efektom má byť vypnúť modrinky. Potom sa trošku vyblokujú tie vrásočky drobné, ktoré sú v okolí oči. Zameriame sa teda aj na ten dekolt. Primárne je to určené na fázu okolitú celú. Tým, že sa to pichalo do tej tváre, bolo by to viditeľné viac, čo sme na tej tváre niečo robili, takže zameriame sa teda skôr na tú očnú lokalitu. Ale rada si byla okolo tých očí budú nejaké modrinky, hej. Od centra, keď budú hyperreaktívne, môžete natierať 3-4 priadenia, aby sa modrinky trošku rýchlejšie strebili, hej. No ty máš akože pekné líčka toto, ale máš tiež také jemné raz, ktoré neviem dať botoxom pod tým mojimi očami. Takže nebudeme ti len úplne... To treba mi iba jedno očko, ešte na to Čiže normálne pichá sa, keď chceme tak celá tvár, tu vidíme, že začervenanie niečo je to pokreme, ale na takéto začervenanie je to úplne, že ideálne, keď je má klienka. Nemáš ho zocelo, nie? Skôr je to asi toho vydokrému teraz. Nie, nie, to ja mám také začervenanie. Na to dok by to bolo úplne, že parádne, keďže ste vypichali v tom výšku. No tak a prečo sme nerobili to? Ja môžeme, veď máš to na teda dopravniť. Na teda to máte, môžeme tam budeme ísť len hovoriť, že bude Takže ona ako kožná ich pozrie dermatoskopicky, vie pozrieť, že či sú... To neviem, ako sa bude. Nemám tu dermatoskopie. Nemám. A potom máme chirurgia, ktorý príde raz... Môžem vyhľadať tu? Začas a môže vyberať aj istú, ako sa tu vypustí. Hej, nechajte to, že to je také väčšie, ja som čakala. Že? Ale že nie. Neviem, či nepichneme túto potom trošku tú rozpuštečku. Hej? No tam je také gatičky. Uvidíme, máš to 2 týždne, takže si ešte sme vydržať o mne týždne, keď ti to tam trochu. Dali sme dosť, no. No, dali sme ho, hej. Dali sme ho, hej. Setničku sme dali, ne? Ale je to skrásne. Len o chápsu, tak ja som sa vydržila. Červená rýba, to môžeš skúpiť toto zakrátla, aby si bola. Čo sme ti spôsobili? Zatiaľ nič nevidím. Že som slepá. Ježiši, Mariši. Ej, je to zábavné.
No tak, už som po zákroku. Aktuálne moja pleť vyzerá takto. Akože vyzerá to strašne strašidelne. Pichli sme aj tieto vrásky na krku. A zároveň by to malo odstrániť aj rozaceľu z pleti. Takže, ak to bude tak, tak to bude topkový zákrok. Veľmi sa na to teším, chcem už vidieť ten progres, ale ten bude vidieť najlepšie o 2 týždne, takže určite si dáme nejaký update k tomu. Ale po tej aplikácii vlastne tam je kyselina hyaluronová, je tam adrenalín, je tam trošku botulotoxínu a zároveň ešte aj aminokyseliny. Takže som zvedavá. Fakt, ale vôbec to nebolelo, úplne to je bezbolestný zákrok a bol to strašne rýchle inak. Normálne som v šoku, som si myslela, že koľko to budem. Vôbec som netušila, koľko to bude trvať, ale vyzerá to fakt dobre. Teraz to nevyzerá dobre, ale ten efekt, ktorý mi ukazovali, že by to mal mať, vyzerá fakt dobre, takže veľmi sa teším. A uvidíme teda, ako to celé dopadne. Dobré ráno, ja mám teda ráno, ale som aktuálne dorozvážala všetkých, ktorých som mala rozviesť. A Vikču mám stále doma, pretože majú v škôlke mrle a to si fakt neprosím po 2 týždňoch doma, takže zostala 3. týždeň doma, takže opäť nie som nejaká extrémne aktívna. Ale dnes je teda 15. marca, ako môžete vidieť. A ja mám dnes narodeniny, takže si idem spraviť nejaký glow up, možno natočíme nejaké video, ak sa mi podarí. Ale som si povedala, že aspoň si zapnem teda vlogovačku, nech sme trošku akože v spojení, pretože aktuálne teraz som v stave, že proste nestíham. A ešte som sa pustila aj trošku do takého, že jarného upratovania. Janka Hrmi ma úplne inšpirovala, pretože keď vidím, ako si robí krásny poriadok v tom štúdiu, keby ste videli to moje, no možno vám ho aj ukážem. Ale chcela by som aj vytriediť ten šatník, pretože som zistila, že vpredu mám veci také, ktoré ma nebavia, vzadu mám poschovávané také veci, ktoré by som možno už teraz chcela nosiť a nechce sa mi tam proste hrabať dozadu, takže si to musím celá poprehadzovať minimálne a určite by som mala aj niečo vyradiť, takže. A môžete ma sledovať aj na mojom Vinted, ináč konečne vám ho musím tu nalinkovať. No a takže tak, začína nám jar pomaličky, ale isto a ja sa z toho neskutočne teším. No a idem si teda spraviť derma planning ako prvé, potom si s vami dám masku a možno si ešte aj vlasy natočím, ale to možno spravím už mimo kameru, ale idem si spraviť teda ten derma planning, aj keď už sme si ho spolu robili. Ale ja si vždy potom dávam nejakú textilnú masku a poslali mi z Dalory aktuálne tieto, mám ich tu viac, ale tieto Beauty of Joseon a je to, že Centella Asiatica Calming Mask, takže úplne ideálna práve napríklad po dermaplaningu alebo teda keď máte nejako iritovanú pleť, takže ja si ju idem umyť a inak modriny ešte stále mám, už je to vlastne od nedele, dnes je piatok, takže 5. deň po aplikácii toho Jula Pro, myslím sa to bola. A ako môžete vidieť, tak moje začervenané líca už nie sú také začervenané, čo bola podstata vlastne tohto zákroku. A ja sa z toho neskutočne teším inak, pretože to keď mi povedali, že toto mi to spraví, ja úplne, že áno, to si prosím. Pretože ja celý život s tým bojujem, že mám tie líca začervenané. A akože teraz to nie je až také intenzívne, ani to nebolo teda v zime také intenzívne, ale najmä na jar, keď začneme moja alergia, tak vtedy je to brutálne intenzívne, takže teraz si to aj spolu pekne otestujeme, či budem začervenaná alebo nie po tomto zákroku. Dobre, pleť mám umytú, ale nie nejak drasticky presušenú, ja si ju nechám takto úplne mokrú a pozerajte sa. Koľko chlpov za mesiac človek nazbiera na tvári. Nechcela som si ináč robiť tento dermaplaning práve pred tým zákrokom, tak mi to aj vychádzalo, že by som mala, ale povedala som si, že počkám, kým sa mi zahoja tie pichy. A nechcela som mať podráždenú pleť alebo tak, takže som si to nechala až na dnešný deň. Inak pýtali ste sa na tie žiletky, akože ja mám aj tu od toho Tweezerman, tá je podľa mňa najlepšia, ako som kedy mala. A pozerala som, že ten Tweezerman majú aj na noty, nie inak, ale nemajú tam tie náhradné žiletky a neobjednávala som teraz aktuálne nič z Cult Beauty a tam ich majú náhradné, takže keď si budem niečo objednávať z Cult Beauty, tak si
dobiednám tie náhradné žiletky. Ale zatiaľ som povedala, že teda pomíňam tieto, čo tu mám. Akože to čelo ja nemám nejaké extra chlpaté. Akurát tuto pri tej vlasovej línii si to vyčistíme. Ups. Á, zobrala som si aj obočie. Trošku. Nevedí. Dobre. Tak, úplná rýchlovka. No, a ja som si teraz dávala veľmi často nejaké také masky aj pod oči, aj textilné masky. A prišla som na to, že mi veľmi robí, keď si pod tú masku dám esenciu. Pretože ja som bola taká, že áno, nejdem si dať masku. A nakoniec som si ju dala. A teraz pozriem, že kde som si dala tú esenciu. Aha, tu. A použijem túto esenciu z Dallory. Toto je dokonalosť. Dokonalá Hyal Kombucha Detox Toner. Obsahuje teda hydratačné zložky. A viete, čo mi to veľmi, ale že veľmi pripomína, je tento Fenty Skin, Fed Water. Konzistenčne aj tou takou vyplňajúcou nejakou schopnosťou, ale táto je absolútne bez parfumácie, takže pokiaľ vám vadí vo Fenty parfumácia, tak táto kombucha je úplne ideálna. No a logicky mi to tak vychádza, že keď si máte pred sérom dať esenciu a toner, tak aj pred takou maskou to nemusí byť zle, takže. Takže som si zvykla na tento postup, že si teda aplikujem esenciu a následne potom si dám masku. Takže dnes si dám túto Beauty of Joseon so Sandalou Asiatikou, pretože som si robila dermaplaning. Tie modriny by mi už mohli odísť, ale povedali mi, že mám si na to dávať heparoidový krém, ale ja ten heparoidový krém strašne štípe, takže si ho nemôžem dávať. Tým pádom tie modriny budem mať asi 2 týždne. Čo ma veľmi neteší, ale tak je to tak vždy po nejakom tom estetickom zákroku tie modriny jednoducho vybehnú. A ja som teda veľmi modrinový typ, takže sa veľmi ľahúčko robia modrinky. Ale viete čo? Veľmi rada som, že som bola na tom zákroku v podstate ako modelka, pretože z pani doktorie, ktorá sa školila, tak je aj dermatologička. A povedala mi, že to znamienko, ktoré tu mám, že je také hodné na výber. Takže v stredu som objednaná na dermoskopiu a som zvedavá, pretože ja som bola v septembri v Cosmede a tam mi ho pozerali a povedali, že je v pohode. Takže som zvedavá, vypočujem si názor asi aj druhého odborníka, pretože priznám sa, že ma to trošku vystrašilo. Takže som teraz taká, že čakám na ortiel, viete, ak to je. Že keď povie, že ho treba vybrať, tak potom ma čaká ešte ďalšie čakanie vlastne na histológiu, takže celkom som taká akože vystresovaná z toho. No ale tak bude, ak má byť. Ja som toho názoru. Takže tak, no, masku nechávam pôsobiť, idem zatiaľ, čo idem zatiaľ robiť. Rozmýšľam, idem vybrať tú pračku zatiaľ. Masku som si dala dole, mám krásnu glowy skin, ale na tej kamere to tak nevyzerá, neviem prečo, ale takto v odraze je fakt veľmi pekná, úplne taká ňami. No, a idem si dať sérum. Áno. Aké si dám? Aké si dám? Prečo ho tu nemám? Tu je. Sérum, krém a SPF. Teraz používam aktuálne toto Beauty of Joseon, čo ste mohli vidieť na mojom Instagrame. Stále vám na dolore platí môj zľavový kód, myslím, že Glow 10. Máte ho určite dole v popise, takže dávam si sérum, ktoré si pekne porozotieram. Ježiš, to je príjemné, milujem toto sérum. Ona tak trolilinku vonia, takže ženšenovo akoby. A je to veľmi príjemné. Inak mám aj túto ženšenovú esenciu, ale tá kombučová sa mi páči trošku viac. Musím sa priznať, ale toto sérum rozjasňujúce s niacinamidom a propolisom, myslím, áno, je úplná topka. Pozrite sa, už ho vypijem za chvíľu.
A teraz si dávam tento Dynasty krém, to je tiež akože totálna brutalita. Na noc to milujem. Úplne, že genialita. Mne sa inak tie večerné rutiny väčšinou nepodaria nejako natočiť. Ale toto v podstate robíme večer. Okrem teda tej masky, samozrejme. A teraz si dáme SPF-ko, hej. Teraz si... Ja sa dneska bijem s tými produktami. Teraz si dáme SPF-ko, pretože snažíme sa ochraniť to znamienko najmä. Klasika, tri prstiky. Nepodceňujeme to už v tomto veku. Pretože keď ja som bola mladá, tak tie SPF-ka, ani tie vedomosti o SPF-kách neboli také obšírne, ako sú teraz. A poviem vám, že ja odkedy fakt sa venujem tomu SPF-kovaniu, že si jednoducho dávam to SPF-ko, tak tá pleť vyzerá úplne inak a je oveľa viac vyživená. Bola som sprostá, že som to nerobila. Akože musím to povedať takto úprimne, pretože tak to je. Ja nehovorím, teraz mám za sebou aj pár estetických zákrokov, ktoré mi majú omladiť tú pleť, ale predsa len už mám dnes 35. Takže takýmto veciam sa už trošku asi nevyhnem, pokiaľ teda neprídem na tú vlnu, že si poviem, že OK, dobre, už je čas proste zostarnúť s gráciou. Ale zatiaľ to ešte tak necítim, chápete? Ja nikoho do toho nenutím, ale proste keď máte taký pocit, tak je to čisto na vás. No a namiesto SPF-ka večer si dávam. To vás úplne vyšokuje. Čau! Dobre. No a večer si dávam toto Sabinine Magic Combo od Pharmacy. Je to takáto gelová Age Reversist maska nočná. Počujete ma, toto je tak uchvatný produkt, že ja som lepšiu nočnú masku ešte nemala. Krásne vonia, úplne príjemne a volia. No a potom vlastne si dávam toto sérum, ktoré som si kúpila primárne na vlasy, ale dávam si ho teraz aj na pleť. On tak trošku citroníkovo vonia. Ale toto je taký ľahký, že sérum som povedala. Ale ja by som povedala, že to sérum olej, normálne taká zvláštna konzistencia. Toto je tak ľahučký olej na pleť, ktorým vlastne pekne uzamknete tú vlahu v tej pleti. Že dovidenia. A ja sa ráno zobudím s takou hebkou pleťou. Normálne, že pšiu. Je to shocking a viete, že ja nie som pharmacy girl. Preto vám dole linkujem Sabinin odkaz, alebo Erikin odkaz môžete použiť. Toto je top. Toto je vážne top. Akože úplne bez randy. Ja som si povedal, že ja budem taký ten nezávislý pharmacy konzultant, pretože tých pharmacy girl už máme veľa, ale za týmto si stojím. Toto je fakt super. No, trošku som sa presunula, teda na denné svetlo, aby ste videli aj tie modriny, hej. Tak toto nejako vyzerá, akože nič exkluzívne to nie je. Ale práve mi prišiel balíček. Takýto. Od Sleep and Glow a je tam toto Natural Silk obliečka. Ja sa tak teším. Ja som hovorila, že by som si ju prosila a oni mi ju poslali. To je také zlaté. Ja to milujem. Takéto pozorné veci. A tá oblička je nádherná. Ja si ju okamžite idem oprať. A okamžite si ju idem obliecť. Á, krásna, teším sa. Úplne nádherná farba. Toto je teda tá rúžová farba. No a teraz pozerám, že mi tu poslali ešte nejaký anti-aging pillow bra. Na tieto vrásky. Medziprsné. Wow, to je funny. Tak. Toto som ešte nevidela, ale to vyzerá úžasne. Iž toto by som ocenila, keď som bola tehotná. Pozrite sa na to, ako to vyzerá. Ježiš, to je krásny dizajn. To je úplne nádherný dizajn. Wow. A je to teda... Není to tvoje. Je to teda takto medzi dytky. Ale to je super pre babi, čo máme väčšie prsia. Ja teda nemám, že úplne že väčšie prsia, ale sú také, že... Jedna na východ, druhá na západ. Toto vyzerá krásne. A neviem, či sa v tomto budem procedurovať, ale najprv to asi vyskúšam. A keď si budem fakt spokojná, tak určite vám to natočím. Ale ten dizajn toho je fakt krásny. Ešte to mám doladené k tomu rúžovému.
tomuto. Ježiš, ďakujem veľmi pekne, Sleep & Glow, toto si veľmi, veľmi vážim, je to krásne, ďakujem veľmi pekne. Ahojte, zase je iný deň, takže tým, že je to viac dní dokopy, tak neviem, kde som konkrétne skončila, ale idem sa dnes líčiť, pretože idem natáčať pre Belle jedno rielsko, takže potrebujem sa dokopy a ešte stále mám modriny po zakroku. Ako môžete vidieť, akože mohla by som si na to dávať heparoidový krém, ktorý by mi to pekne stiahol, lenže mňa ten heparoidový krém na tvári absolútne irituje, takže nemôžem si ho dávať na tvár. No a tak som si povedala, že sa s vami tu takto autenticky naličím. Budem sa snažiť opäť zakryť tie kruhy pod očami. Zobrala som si toto, lebo už neviem, čo by som použila. A že kruhy pod očami, tie modriny som myslela. Takže dúfam, že to tomu pomôže. A vždycky to na začiatku vyzerá, že áno, super, toto pomôže. A nakoniec to tak ani nie je, takže uvidíme. Ó, ďakujem, ináč mám zase doma Vikču. Dneska ráno kašlala, ale už jej nič nie je. Dostala som krásnu obálku. Krásna, Viki, ty si taká šikovná. Áno. A je veľká mačka. Veľká mačka je tam? Áno, a je to ete. Ešte je tam niečo? Čo tam je? Meme. Čo je meme? Kozička? Aha, okej. Okay. Srdiečko je tam. Idem si dať tento Flawless Makeup od Profusion, lebo ten má veľmi dobré krytie. Robí makeup? No, robím si makeup, hej. Wow. Aké pekné. A je toto makeup. To je mi asi trošku tmavšie aktuálne, či? Videla som si toto, lebo... Ďakujem. Videla som si bronzer od Rare Beauty, kde to je, tuto je už je taký chudák špinavý. Ale už by som ho mohla aj spotrebovať, takže... A veľmi dlho som ho nepoužila. Teraz celkom vyťahujem také produkty, ktoré som... Takže dlhšie... Ďakujem. Dlhšie nepoužila. To je mu? Nie, nie. Highlighter? Ja. Ten nos. Ten nos? Ja tako. Pozri, tako. A všetko hotovo. A všetko je hotovo, že? Dávam si Maria, túto rúžovú. Ten toko. Tako. Huda Beauty? Aj eto. Beriem si Mária, ktorý všetko vždy zachráni. Beriem si licenku Pat McGrath, pretože tu som tiež nepoužila, ani nepamätám. Snáď odpúta tú pozornosť od tých modrín. Ale vyzerá, že hej. Rozmýšľam, čo si budem robiť s vlasmi, či si ich vyžehlím, alebo či si ich práve navoním. Nejako sa neviem rozhodnúť. Že si beriem Build Brow. Toto je taký produkt, ktorý mal ísť, tedy keď sme nosili Clean Girl Makeup. To by bolo úplne, že najpredávanejší produkt asi. Beriem si iba tento topper od tej Clarisse. Takýto krásny duochrom. Len také trpitky. Na oko. Mi vrzgajú tie stoličky ešte, že už natáčam na inej, lebo toto by som asi nedala psychicky. Inak používam na to lepidlo od Ibra, veľmi dobré lepidlo. Na myhy, na kamienky. Nemám ani nejakú líniu. Ako by som chcela ísť? Uvidíme. Ako to vyjde? Mala som v pláne dať si iba 3 kamienky, ale vyzerá to... že ešte jeden tam dám. Nádhera. Toto mi v živote chýbalo. Krásne. Tá je nádhera. Dobre, idem si tie vlasy vyrovnať. Vyrovnať. Navlniť. Vyrovnať. Navlniť. Mne sa to páči aj takéto úplne, že nahé oko s tými trblietkami. Vyzerá to dokonale podľa mňa. Ale
Idem si teda navlniť vlasy, nech som taká biela. A uvidím, či si vôbec, budem líčiť tie mihalnice. Tak to je to podľa mňa akože dosť pekné. Takže neviem, čo budem robiť ešte. Ale idem si len tie predky tak nejak navlniť. Nejdem si vlniť úplne že celé vlasy. Tak to som si čo spravila? Fú. To opravím? Či? Takto. No môj mozog to neberie, tieto kulmy. Takže ktorým smerom to... Hrôza. Dobre. Toto nepôjde. No. Žehličku mám vybitú. Vyzerá to tak. Ale možno teda niečo zvládne. Lebo toto... Dobre, toto vyšlo celkom dobre, ale môj mozog normálne nechápe, ako to mám robiť. A s žehličkou to už predsa len trošku viem. No, neviem, či sa nahraje a či to dá, dievče zlaté. Uvidíme. Taký rýchly proces. Oh no. Oh no, to sniem tak polku vlasov. Chcem si máknuť. Posledná. Na tejto strane musím brať už taký väčší prameň. Dobre, rýchlo druhá strana. Ježiš, teraz kým sa skonsolidujem? Nie. Nie! Zle. A nevadí, ešte je teplá chvíľu, takže ideme na to. Jo, poď. Táto žehlička od Dysonu má taký veľký grip, akože je to super, že s ňou veľmi pekne upravíte tie vlasy, len musíte mať na to aj silu, aj chuť. A musíte ju mať nabitou, samozrejme. Ona aj rýchlo chladne, ale dobre, ešte posledný prameň. To nejako dám. Idem si ju rovno aj hodiť na nabíjačku. Ale účel splnen. Mám to tak romanticky navlnené. Ešte musím nájsť nejaké romantické náušnice. A môžeme ísť na to. To by bolo pekné, taký romantik už. No, takže takto som sa pripravila. Uvidíme, čo bude ešte ďalej. Idem si teda ešte asi naniesť tú maskáru, aj keď veľmi sa mi to páči, takéto nahé. Ale asi by to bolo divné, že? Ale je to veľmi pekné. Ináč, akože všetko je v trendoch, takto. Takže... Ale ideme si dať tú maskáru. Dobre, takže maskáru si dám od Forda, ktorú vyťahujem presne na takéto dni, kedy si, že akože nechcem dať maskáru. Tam sú tieto hlavly. Snáď budú v pohode. Je to lepšie s mihalnicami? Čo myslíme? Mne sa to páčilo asi viac také clean. Neviem, či si ich nedám dole. Je to lepšie. Ahojte, rada by som ukončila tento vlog takto na dennom svetle a so zahojenou pleťou, pretože ako viete, pred tými dvoma týždňami som absolvovala teda to ošetrenie pleti Jula Pro, čo je vlastne taká omladzujúca procedúrka, niečo na štýl profila alebo niečo medzi mezoterapiou a profilom, ale tým, že pri profile sa aplikuje iba kyselina hyaluronová a toto Jula Pro obsahuje teda aj zmes botulotoxínu aminokyselín, tak vie oveľa účinnejšie vyhľadzať vlastne jemné linky, jemné vrásky. Takisto vie korigovať začervenanie na pleti a to boli problémy, ktoré mňa trápili. No a poďme si to teda zhodnotiť. Ja myslím, že to vyšlo veľmi pekne. Ako vidíte, ja aktuálne nemám na pleti absolútne žiadnu skincare. To znamená, že som si ju umýla, osušila a som tu.
Sedím tu pred vami a takto vyzerá moja pleť. Je dokonalo hydratovaná, lesklá, veľmi pekná. Ja som s týmto zákrokom absolútne spokojná. Jediné čo, ja tým, že som nemohla používať vlastne ten heparoidový krém, tak som mala veľmi dlho vlastne tie modrinky, ale tie už sú našťastie preč. No a takto vyzerá moja pleť už absolútne zahojená. Ja si myslím, že ten výsledok je geniálny a určite na to pôjdem znova, pokiaľ budem cítiť potrebu, pretože ad jedna to bolo absolútne bezbolestné tým, že tam bol vlastne ten znecitlivujúci krém. A to dva, má to naozaj veľmi krásny efekt na tej mojej pleti, takže ja som maximálne spokojná a ďakujem veľmi pekne Musclinic za to, že som mohla absolvovať túto procedúru a takto vám to preniesť aj vlastne do vlogu. Ale rada by som ešte podotkla, že čo sa týka tejto procedúry, tak sa nejedná o výplňovú procedúru, to znamená, že vlastne tá kyselina hyaluronová pôsobí hydratačne, taktiež si dávate sérum s kyselinou hyaluronovou do pleti všakže, ale nečakajte, že a vám ju vyplní, ale skôr ju hydratuje, takže o tomto je tá kyselina hyaluronová a ten botulotoxín vlastne zjemňuje tie jemné vrásky tým, že je tam zriedený, tak to nie je také, ako keď si aplikujete priamo botulotoxín do tejto zóny. No a taktiež tá zmes aminokyselín pôsobí na to začervenanie pleti a takisto aj na tú hydratáciu a celé toto kombo dokopy robí krásnu žiarivú pleť mladistvu. Takže není o čom, opakujem, nejedná sa o výplňový materiál, áno? Ja do líc naozaj nepotrebujem dávať žiadne výplne. No a toto by už pre dnešný vlog bolo všetko. Dúfam, že sa vám páčila. Áno, určite mi nezabudnite dať like, napíšte mi dole do komentára. Kľudne nejaké otázky, čo vás zaujíma ohľadom tejto procedúry. Ja to budem všetko konzultovať s pani doktorkou Luptakovou. Takže pokiaľ by ste chceli, kľudne sa k ním môžete objednať. Samozrejme aj k druhým doktorom sa môžete objednať, ale pani doktorka Luptaková je moja estetická doktorka, ku ktorej chodím, ktorú som si vybrala. No a pri tej príležitosti teda spomeniem aj tie pery. A toto sa mi robí nejaký ďubák, akože aktuálne. Neviem, proste zase ma chyta táto oblasť. Ako som v minulom videu hovorila, že mám veľmi peknú pleť, tak teraz aktuálne sa sviatky evidentne podpísali na mojej pleti. Je pravda, že som si trošku ujela na koláčikoch a čokoláde, takže pravdepodobne to bude tým. Snažím sa to teda eliminovať a absolútne vyradiť čokoládu, aj keď to je v živote ženy ťažké všakže. No ale čo sa týka PR, tak už sú vlastne 3 týždne od aplikácie a už vyzerajú oveľa lepšie. Takže celý čas to bol vlastne opuch a tým, že boli nejaké precitlivelé. Celá som teraz nejaká precitlivelá, ale to vám už poviem potom v nejakom inom videu. Takže toto by už pre dnešok bol naozaj všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, určite mi nezabudnite dať like, napíšte mi dole do komentára akúkoľvek otázku alebo akýkoľvek postreh. Ďakujem vám veľmi pekne za váš čas, za všetky odbery, lajky, komentáre a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Ahojte.